V tejto epizóde Štubňová a Mydlár na dovolenke budeme veľa chodiť po schodoch. Ivča sa bude pozerať na kameň a ja budem nastupovať do auta. Sme na Sicílii. Tak sme asi 2 hodiny na Sicílii. Už sme sa stihli zadrbať niekde v blate, pretože keď my prídeme na stredomorský ostrov, rozhodne to je blato a musí pršať. Teraz sa nachádzame v nejakej malebnej dedinke Borgo Parini. Už sme videli cestou citrónovníky. A česká stopa je naozaj ďaleko. Kouknete, kozel. Keďže sme tu na veľkonočný pondelok, tak je všetko zatvorené a nedáme si ich vyhlášenú citrónovú pizzu, ale dáme si tradičné koláčiky. Vypadá to tu trošku ako v Mexiku, ale s počasím Škótska. A aby sme z toho škótskeho počasia dostali čo najviac, zastavili sme sa cestou na Casamata di San Cataldo, malebný útes, na ktorom vrchole je bunker. A teraz šup do nášho prvého ubytovania. Vyšpohali sme sa na hradby Castellamare del Gondolfo, kde dneska strávime noc. Tam na rohu je náš veľmi pekný malý hotel. A toto je turistická marína. Kde ochutnáme taliansku kuchyňu. Som musela googliť, ako sa je polievka mušľová. A fakt mušľov. Pizzu sme našťastie googliť nemuseli. A čo robiť s vínom, tak nejak vieme. Zatoč si to a daj tam nos. Dobrú noc. Sicília je plná kultúrnych pamiatok, ktoré budeme najbližšie dni podľa medzinárodne uznávaných kritérií zblízka, odborne posudzovať. Jednou z týchto pamiatok je dórský chrám Segesta, ktorý nikdy nebol dokončený, pretože nemá strechu. Teda on ju vlastne nemal ani keď bol nový, pretože inak v tom nie je moc veľký rozdiel. Aspoň vidno, že kedysi stavali poriadne a vydržalo im to 2000 rokov. Aj bez strechy. My sa teraz ďalej presúvame smer Trapány, kde na našej ceste leží staroveké mesto Erice. Maria Grammatico, cukrárni, ktorá je dosť stará a ako vidíte je to strašný humbuk a veľa ľudí a snažíme sa objednať si koláčik, ktorý je preslávený a to je Genovese. Vyhrali sme boj, teď už len to niekde spapať. Nejaká sirotka začala piec počas druhej svetovej vojny, lebo mala veľa mandlí. A dala tam mliečko a dala tam citróny a všetci tu na to chodia, aj to teplúčke a teraz to ochutnáme. Sme na rozcestí v tichej časti do toho krásneho mesta Erice a tak si toto užívame a vravíme si Quo Vadis. Úprimne? Zrejme podľa Google Maps. Au. Dobre, je to Italka. Jaj, to je ťarcha. No,
ešte, že som zobrala ruksačik, pretože sme práve nakúpili limoncello, víno a pestá neskutočné. Dávame našemu limoncello v batohu Tour de Erici. Takými rôznymi zákutiami. Erice je postavené asi 750 metrov nad morom na kopci. Ľudia si od toho sľubovali, že blížiaceho sa nepriateľa uvidia na míle ďaleko. I keď v tejto hmle, no neviem. Oveľa krajšie to vyzerá znovu dolu, na solných poliach Saline di Trapani, kde zakončíme náš deň. Dneska pokračujeme v objavovaní antických stôp na Sicílii. Toto je Selinunte a máme sakra šťastie, pretože je prvá nedeľa v mesiaci a všetky pamiatky sú zadara. Čo nám dosť zjednodušilo náš archeologický výskum. To už budú iné stopy ako včera určite. Už to vidím. Na rozdiel od predošlej nedostávanej segesty bol tento chrám kedysi kompletný. Myslím, že sme našli strechu. Mne sa však podarilo včera večer načerpať trochu odborných vedomostí z turistickej brožúrky, ktorú mi Ivča kúpila. Takže Martin študoval a zistil, že tí sloupy proste zobrali veľké kusy kameňa, pak ich tu dopravili a až tu ich otesali, pretože to, že na tom zostal ten prebytočný kameň, slúžilo niečo ako bublinková fólia dneška, aby to lahodilo oku a vypadalo veľmi precízne, dopočítavali až na mieste, kde presne sa to má otesať. Vždycky je to širšie dole, užšie hore a to, ako sa to zužuje, proste dopočítavali podľa toho, aby to vypadalo fakt super ku koncu. Zaujímavosťou je, že sa tu tomu hovorí mesto divokého celeru. Znie to tak nejak nepravdepodobne, ale základ je v gréckom slove selinon, čo sa naozaj prekladá ako divoký celer. A ten si tu cenili tak vysoko, že ho dali rovno aj na svoje mince. Príroda to zariadila tak, že tady máme pekne príklad dorskej hlavice. A ako sme sa predtým naučili, majú 20 takýchto drážok. A teraz poďme prejdeme. A od stĺpov sa posunieme ďalej pozrieť si schody. Konkrétne Scala dei Turci, teda turecké schody. Ide o biele vápencové útesy, kde sa vyloďovali saracénski piráti, ktorým miestni hovorili Turci. Dnes sú tu miesto Turkov turisti a vyberá sa tu vstupné. Každopádne príjemné miesto na oddych predtým, ako zajtra vyrazíme do mesta Ena a ďalej do rímskych kúpeľov. Na kávičku dneska ráno sme prišli do Eny. Ena je mesto, ktoré sa nachádza na hornej plošine, na odrezanom kopcu asi vo výške 1000 metrov. Leží na celou Sicíliou, hovorí sa aj strecha Sicílie. A nie nadarmo, pretože ako zistíme za chvíľu, je odtiaľto vidieť až na Etnu. Tak, vyšli sme na krásnu vyhliadku a chápeme, prečo Eníčania postavili svoje nedobytné mesto presne tady. A Martin mal komentár k tejto neskutočnej scenérii. Prosím pekne, pred nami leží Spišský hrad a tam sú Tatry, takže vlastne Slovensko. A aj napriek tejto úžasnej podobe Rimania Enu nazvali pupok Sicílie, keďže leží takmer v strede ostrova. No, budeme si musieť o tých Rimanoch zistiť asi trochu viac. Teraz aktuálne ideme navštíviť Villa Romana. Podľa názvu je to krásne zachovaná rímska vila, kde si pozrieme skvelé mozaiky, na ktoré sa Martin veľmi teší. Podľa názvu je to Villa Romana. Ja neviem, kto bol Roman.
A touto hláškou budem Iuču ešte 2 hodiny rozčulovať. To, čo vidíme, je podlahové kúrenie, ktoré tu mal nainštalovaný Roman. A toto je vstup do rímskeho wellnessu. Ktoré bolo vľavo. Čiže počkaj, takže tu na Roman vstupoval, hej? Ako vidíme, Roman mal vo svojej glorifikovanej kúpeľni dosť dobré obkladačky. Wow, to sú tigre, slony. Tu vidíme návod, jak cvičiť. Tak napríklad tam zoberte si púpavu. No tam má činky, pozri sa. Tak sme sa dostali konečne k tej zaujímavej časti. Tu vidíme zadok. A tu zasa v tvári čisté zúfalstvo. Po prechádzke cez krásnu rímsku vilu sme zistili, že sa potrebujeme osviežiť, tak sme si kúpili italskú sušenku. Pre porovnanie moja tvár a italská sušenka. Zistili sme, že sme si kúpili obed. Budeme pokračovať, presunieme sa o niekoľko tisíc rokov dopredu a do baroka. Do barokného mesta Radúza. Elba. Neviem. Ebla. Na juh pôjdeme. Na juh. Pôjdeme značne na juh. Sme oblečení ale na sever a na výšky a ideme dneska na juh. To sme neúplne dotunili. Ragusa Ibla je starobilé mesto a jedno z najkrajších barokových oblastí v Taliansku. Okrem toho existuje ešte Ragusa Superiore, čo je novšia časť, ktorá vznikla po zemetrasení roku 1693, keď sa obyvatelia nevedeli dohodnúť, kde stavať. Na jednej veci sa však zhodli, a síce, že sem dajú všetky schody sveta. Martin to ešte nevie, ale práve sa to dozvedá, že tu rozhodne niečo nakúpime. Pretože prečo by sme to kupovali hore na kopcu, keď to môžeme kúpiť tu a kilometr to nie z hore do kopca. No teraz musíme zísť niekde spodok tohto mestečka a potom ubytovanie máme tam hore v tých domčekoch. Nakoniec sme to však zvládli a na vynesenom nákupe si pochutnali na terase. No. Akože keby sme robili recenziu na Peugeot 2008, verzia GT, tak by som musel povedať, že nie je vidieť nič. Akože buď potrebuješ spolujazca, alebo periskop. To už vidím, vole, ty šoferuješ, ešte zvládaš aj periskop. Študovala dopredu. No, je to Kamu dobré. toto je najväčší popolník na svete. Dobrý, že? Ne. Dobré ránko. Vitajte pri unboxingovom videu Taliansky štýl. Máme tu na uterák. Pod uterákom sa skrývajú raňajky. Tada. Voilà. Začína sa ďalší deň. Dobrú chuť. Talianská miestna turistika má svoje isté špecifiká. Ako napríklad úplnú absenciu výťahov. Niekto má Fiatko, niekto má kufor. Tak 4 kolesá, jeden kôň. Najlepší spolujazdec a la Passenger Princess je moja Iuča. Bez nej by sme sa nikam nerostali. Nemali by sme nafku, nemali by sme klímu, kamo ja by som bez nej to auto hádam ani nenaštartoval. A naša ďalšia cesta do Modiky, Syrakús a Taorminy by bola vo vážnom ohrození. Sme v Modike, zaparkovali sme a teraz s pomocou 2 mobilov a Map.cz hľadáme historické centrum, ale zatiaľ sme našli tento veľmi sympatický bar a tam si hodláme dať dobrú kávičku. A potom sa trochu potúlať mestom, ktoré sa preslávilo výrobou čokolády. Máme to rikottou a pistáciami a už to je naozaj skutočné kanoli testo. Tak som zvedavá. Je to tak dobré, že za chvíľku to nebude. To je Martinová polka, ale dosť zvažujem, že mu nič nezostane. Iuča sa ale našťastie bratsky rozdelila a tak sme do Syrakús docestovali prejedení obaja. Sme v Archimedovom meste, ktorý ochraňoval a bránil
Syrakúzy proti rímskym vojskám, a to napríklad aj tým spôsobom, že vymyslel obrovské zrkadlo, ktoré umiestnil na lode a takto proste ničil všetky lode, ktoré sa snažili dobiť Syrakúzy. Vojska síce neboli rímske, ale grécke. Každopádne Archimedes to tu dobre pálil laserom. Vraj je toto teda ako jedno z najkrajších námestí v Európe. Nie, v Itálii mi to napísalo. My o tom dosť pochybujeme. Otázka je, či to je pravda, lebo no neviem, Lebo nezdá podľa nás sa je mi. úplne na nič. Nie na nič, to nie je pravda, ale ako určite sú aj krajšie. Aj v Itálii. Tak sa ideme pozrieť niekam dnu, že... Ideme sa Lepšie pozrieť to tam do bude. chrámu. Tak práve teraz sme v katedrále di Syrakusa. To je to, čo sme videli zvonku. A ako vidíte, to sú presne zabudované tie antické stĺpy, kde je krásne vidno, ako sa hore zužujú. Je krásne vidno, ako sa tu miešala história. Základ bola antika a tohoto je 6. storočie byzantské. A zatiaľ, čo Ivča bola hlavne zvedavá, kto tu čo postavil, mňa zaujímalo, kto tu nakreslil tento agresívny citrón. Pôvod tohto ozbrojeného ovocia však zostane záhadou, pretože my ideme ďalej na sever za výhľadom na Etnu, do Taorminy. Sme v tomto krásnom parkovacom dome, ktorý má 2 špirály. Niečo ako detská stavebnica. Martinkovi sa to veľmi páčilo. A toto nadšenie z jazdy parkovacím domom mi vydržalo, až kým ho nevystriedalo sklamanie, že na Isolabela sa dnes nedostaneme. Laňovkou a strmými schodmi sme sa dostali z Taorminy až na pláž, aby sme navštívili tento krásny ostrov Isolabela, ktorý je zatvorený. Tak aspoň pofotíme, čo sa dá, a budeme sa tešiť na krásny západ slnka na úpetí majestátnej Etny. Cesta hore je dosť masová záležitosť. Ale však, kto by nechcel na aktívnu sopku, že? Hlavne, keď vás do 3000 vyvezie ratrák a potom vás nechajú tak 200 metrov prejsť na pešo. Výhľad výborný, okorenený neuveriteľnou zručnosťou Talianov zorganizovať veci. Ivča to celkom pekne zhrnula. Tak sme sa teda išli pozrieť na 2 krátery Etny, ktoré vznikli v roku 2002 a 2003. Potom, čo nás tam asi nechali 15 minút chodiť, nás nahnali spátky do snehových ratrakov, doviezli dole na hornú stanicu, kde sme čakali 1,5 hodiny na zvoz dole. Takže výborne. Za 200 €, prosím pekne, asi tak 3-4 hodiny strávené v rade sa oplatí. Náladu nám ale aspoň vylepšilo toto ubytovanie a večerná ochutnávka vína. Ďalej nás našťastie čaká úplne iný zážitok v hornatom vnútrozemí ostrova. Dnes sa dostaneme na bývalý závodný okruh Targa Florio, ktorý sa tu na Sicílii jazdil medzi rokmi 1906 a 1977. Ide o jeden z tých náročnejších okruhov a rekord na trati je 34 minút. Google mapy to dávajú približne na 2,5 hodiny. Tak uvidíme, za koľko to dáme my. Máme teda Peugeota 2008 v GT-čkovej verzii, a čo znamená, že svetlá výška je niečo medzi Ladou Niva a Buchankou. A
trojvalec tomu síce dáva pekný výkon, ale stále sa držíme našich úctyhodných 50, bo rýchlejšie tuná. Si myslím, že by sme skončili, takže podobne ako tým závodníkom z toho auta niečo odletí. Budeme predstierať, že je to štartové svetlo a nie semafor, pretože tá cesta je tu na tak rozbitá, že proste musíte čakať, kým pôjdu oproti auta. Takže je to športový signál a čakáme, kým môžeme ísť ďalej. Tá hudba v pozadí nie je náhoda. Máš 180 doprava. Vidím. Dávame. Ideme. Takto sa to jazdí? Je to tam. Nie, jazdí sa to v protismere. Čo robíš pravo? Závodíme tak veľmi, až sme prekročili odporúčanú rýchlosť. Myslím si, že tu bola 30-ka. Akože dopravných značiek je tu viacej k asfaltu. Tak. To tu zosúva, Akože dosť im odchádza tá cesta. No. Hej. No táto už roky. Kytičky na tom už boli. To je to tvoje Florio. Hej, to je. Pozor, Ješterka! Jašteričku sme neprešli. Pokračujeme ďalej. Prudká zatáčka U tojky doľava. u tojky doľava, áno. A ja už končím s točením, bo už ma boli ruka. Tak, končím. Sme asi v polovici Targa Florio a vôbec sa nedivím, že sa jedná o jednu z najnáročnejších športových tratí v motoristickom športe vôbec, pretože chápem, že sa nikomu nechce pozerať na cestu, pokiaľ to okolie je takto nádherné. Po športovej prehliadke prekrásneho Parco della Madonie s druhým najvyšším vrcholom Sicílie, a síce masívom Carbonara, sme Floriom zjazdili až na severné pobrežie za trochou plážových radovánok. Predtým, ako sa vydáme do víru veľkomesta. Čaká nás totiž Palermo. To je fakt dobré. Na strede Palerma, 5-krát sme sa asi otočili na 8-rohom námestí, takže vôbec nevieme, kade pôjdeme domov, ale jedno nám je jasné. Bude nás to stať tak najmenej 5000 krokov. Domov sa už naozaj poberáme. Po 9 dňoch na Sicílii sme spoznali miestne dopravné predpisy. Mají přednost vozidla, která už jsou na kruhovém objezdu. Ale keďže ste v Itálii, tak Fiatka má vždy prednosť. Navštívili malebné stredomorské pobrežia a okrem skvelého vína nasali aj skvelú kultúru.
Sicília je pomalý chaos, zakorenený hlboko v histórii. Baroko sa tu mieša s antikou, citróny s ihličnanmi. Ostrov formovali silné spoločenské pravidlá, ktoré tu v niektorých podobách pretrvávajú dodnes. Práve z tohto prostredia vznikla filozofia, ktorá sa dostala do sveta, či už ako stereotypy z opery Cavalleria Rusticana, alebo zásady organizovaného zločinu, ktorý si sám hovoril čestná spoločnosť. Dnes sa však Sicília ukazuje najmä cez svoju architektúru, krajinu a každodenný život. A práve tam, v týchto detailoch, sa ukrýva jej skutočné čaro.